Banda, banda. Vítajte v pekle, alebo minimálne v nejakej fakt zasranej bani, ktorá sa hodne podobá peklu. Vítajte pri ďalšej epizóde tuto nášho Demon Souls. Dúfam, že sa bavíte pri tejto sérii rovnako dobre ako ja. Ideme teda ďalej. Minule sme tuto zastavili vodu, ale napustili sme ju niekde inde, čo by mi malo otvoriť teda nové možnosti. Dámy a páni, predtým ale než začneme, pravda, že zase rýchla vsúka, jestli chcete podporiť tento kanál, čo je veľmi dôležité, pretože fungujem len vďaka podpore práve ľudí, tak nezabudnite čeknúť práve popisok videa, kde sú všemožné linky, ako je možné podporiť tento kanál. Dopredu obrovské ďakujem, minimálne za prezretie, no a poďme sa pozrieť, čo teda ďalej. Pretože tuto hore, tadeto, tu by mal byť ten lávový pit, že jo, jeden. Ktorý by tu teda už teraz nemal byť, jasné. Tak, super, som rád, že som, čo je do prdele toto, som rád, že som neskúšal sem ísť predtým, pretože by to rozhodne skončilo mojou veľmi rýchlou smrťou. Poison Resistance Ring, prsten na rezistenciu proti jedu, odolnosť proti jedu, jo. Zaujímavé, že by som to potom niekde potreboval? Netuším, ale poďme sa pozrieť, čo nás tu čaká dále. Jo, toto je nejaká sweet cestička. Čakám, kedy... Jo, to som prebehol celé toto komplet dokola. OK. Be wary of enemy ranged attacks. To sú všetko výbušné súdy. To sú všetko výbušné súdy, ty vole. OK, to som zandal. Čo sa chceš, blbečku? Chcípni. Má vylepšený meč. To znamená, že ťa dám o mnoho, mnoho jednoduchšie, blbečku, hehehe. Počkaj, už zase mám príliš veľa predmetov. No do... Čo je tuto, že by tu bol nejaký boss fight? Ani hovno. Vyzerá to tak, že pokračujeme niekde spätne, ale na tú stranu by som sa rád vrátil, na túto tu. Kamkoľvek to ide, pretože... Je tu ešte pár miest tej lokácii, ktoré som prešiel, ktoré neviem, jak sa dostať do nich. A doslova ma to štve. Takže som rád, že sa vraciame na túto... What the hell? Prečo sú tu... Pavúci? Pavučiny? Ne, nehovorte mi, že tu budú nejakí pavúci, ty vole, ja tak neznášam pavúkov v týchto hrách. Pavúci sú vždycky extrémna osina v prdeli. This place again. Toto miesto znova. Počka, ty už si toto miesto niekde videl? Pretože ja rozhodne... Jo. Tam je tá plošinka, že jo? S tým blbečkom, na ktorú sa neviem dostať. Ja hrozne ma to štve. Ale to postupom času rozhodne zistím, jak sa tam dostať. Lenže problém je, čo nás čaká tu. Nejaké je to tu. Až prespríliš prázdne. Nejak je to tu až prespríliš prázdne na môj vkus. Dobre, Spider Stone Shard. Kamaráde, paučiny, Spiderstone shardy. Ježišmaria, toto sa mi tu fakt vôbec neľúbi. Look for treasure, jojo, ja tu vidím poklad. Carry's blade. Zaujímavé. Tak, čo sa stane, keď stlačím toto? Pôjdem vyššie alebo nižšie? Áááá, dole ideme. Okej, to sa mi neľúbi. Idem do hlbín, kde predtým bolo plno pavučín. Á, do prdele, neviem, či som veľký fanúšik tohoto tu, boys. Neviem, či som veľký Spiderstone Shank znova. Neviem, či som veľký fanúšik čohokoľvek, čo tu je.
Oh boy. Armour Spider. A do prdele. Aha. Je, ten asi nechce, aby jsem se k němu dostal, tak? Ty vole, prečo mi nejde rolovat? Prdele, hej! OK. Do prdele. Či... Se mám dostat k němu, alebo čo? Šut, ten dala... Dává strašné jebičky. Wow! Jo, něčemu uberám. Okej. Okay. Tomu jsem se vyhol. Jedna, druhá, třetí. Ty vole, on to... What the fuck? What the hell? Tomu sa mám jak vyhnúť, hej? Okay, to je problém, boys. Ja sa dostať treba zaň, ho? Neviem sa dostať zaň, ho nijak. A do prdele. Znova dává ten bordel. Ty vole, ono to jde sem ku mne, ne? Jesus fucking Christ. Tady ty musíte zdrhat, jo? OK. Kamaráde, otázka je, či je tu nějaký gimmick. Že valná většina těchto bosů má nějaké gimmicky, jo? Co tu má tento? Renown Warrior Soul. Jako možno, že gimmick nemá, hej. A do prdele. Jo, toto je rozhodně gimmick. Trháme. Zdrháme dozadu, to je tu v pohodě. Kamaráde, to vždycky musím od něho takto zdrhnout, jo. To je strašná kravina mi přijde. Oh boy. To jsem nemal dostat. Já ho prostě zabijem normálně. Příliš neskoro. Uskakujem. Do prdele. Já jsem mrtvý. Vole, když toto začne robit, tak je to fakt osina v prdelu. OK, dáme si další healy. Dobré, blokujem to. Dá se dostat za něho? Pravděpodobně ne, hej. Je, znova musím zdrhat. Za chvíli ma dostane ten oheň. Oši, to bylo úplně na poslední chvíli. A do prdele. Skoro ma dostal.
tak to fireball zblízka, jo. Dobré, to musel se rýhnout. Druhá, třetí, čtvrtá. Krása. Ty vole, to musel se rýhnout, já nechápem jak. Dobré, to bylo na poslední chvíli. Jo, já jsem si to myslel, hej. Já jsem si to myslel, že bude znova tento olej. Dobré. Jak tento pavouk jako mi přijde hrozně jednoduchý, ale že věc je, že já vím jednu informaci o Demon's Souls. A to je, že valná většina bossov v této hře má nějaký pochcaný gimmick. Takže... já jsem si myslel, že rozhodně aj tento boss. Ale vyzerá tak, že to stačí, ty vole, búchat do jeho fucking drápu. A to je celé. Dobré, tomu jsem se vyhol. OK. Ty vole, já mám na sebe pavučinu. To je na prd. Come on! On keby dá tu pavučinu, tak je zle nedobré, protože má hrozně zpomalý, že jo. Dobré, pohodě. Už je pojď on teraz. Na tento pokus je dole. Fireball. Už jsem počítal, kámo. Jedna druhá. Druhá, asi mrtvý. Tak jednoduché. Demon Vanquished. Mě ma zaujímalo, či tu je naozaj jako nějaký gimmick, alebo nie. Káš? It's safe here. Time for shooting. Počkat to vážně na to, kdo bossa někde jako šútoval, jo. Alebo je to prostě naozaj, že len ho režeš. Já jsem se tam totiž to na začátku snažil naozaj jako zjistit, že či jako je to něco speciálné. No, I've done it. OK, pohodička, Hard Demon Soul a Pure Spider Stone. Jako nevyzerá to tak, že to jako něco speciálně není, že jo? Ze stě paučiny se ani nedá jíst. Já jsem právě viděl tuto nějaký predmet, že jo, co se mi zdalo. Já to bylo tu, já jsem myslel, že je to mezi paučinami, že se tam dá jako dostat. No, vyzerá to tak, že ne, hej. Vyzerá to tak, že naozaj nie. Bohužel. Tak či tak máme docela dost duší. A prešli jsme to, hell yes. Ne, tam mi zdrhá týpek, do prdele! Musíme ho zabiť. Ok, má to malo stát život. A to má bude stát život. Oh, oni ma zabili! Jesus Christ, to jsem si vůbec nevšiml. Já jsem taký idiot. No jo, no, hej, zase greedy fuck, prostě jsem chcel toho zasraného chrobača za každou cenu. Ale teraz ho dostanem. Jo, mám ho. Come on, ještě jedna. A je dole, skvělé. Pošli to do... toho trebárs. Ty vole, wow, to koľko ty tipsy uberajú pre boha, au. OK, ty to sú už o mnoho hustejší než ty predtým. A hlavne... zase ich z nejakého dôvodu netriapam poriadne. Toto bude boleť, dámy a páni. What? Excuse me, motherfucker, čo? OK. Čo to do prdele bolo práve? Ja vôbec netuším, čo práve buchlo, popravde. Oh, a ja som si nezobral... oh, ja som si nezobral duše tých 9000 od toho Spidera.
Yes, sir. Ne, nezobral. Mm-mm. Tak to jsem toho bossa zabíjal zadarmo, prej. Kámo, takže tě kári, keď se k vám přiblížia, tak prostě instantně vybuchnu. Okej. To je mrtka, hej. Veľa, ale hlavně ryb 10 000 duší. To je skvelý deal. Prinzo 10 litrov duší. Takže by ma to moc štvalo, ale... Jako úprimne, zdá se mi, že v této hře je až prespríliš veľa. Jako docela... bullshitov, které vás zabijí instantně. Přijde mi, že je tu príliš veľa instakillov na můj vkus. Počkej, tento jeden to prežil, alebo čo? Mě uberajú hrozně moc, tyto píci, hej. Z nějakého důvodu... ...sú už o mnoho vyšel jako levely a uberajú o dost viacej než predtým. Tak, hlavně nějaké bylinky, keby z nich padali. Já by som sa mal vrátiť asi späť, myslím si. Do Nexusu. Čož mi ale hovno pomôže, pretože som práve prišiel o všetky duše. Ja idiot si musím zvykať, že po boss fighte instantne musím ísť do Nexusu. Toto bol môj gigantický fuck up, ty vole, jako 10 000 duší je... Nebudem klamať, docela dosť. A viete čo, pôjdeme do nejakej inej oblasti, myslím si. Tuto mi na chvíľku stačilo. Môžem sa opýtať, prečo chilluješ rovno tu? OK, Leaf, nemám pre teba žiadne duše, sorry cica. Všetky som prejebal na tom, že som idiot. A Jus? Tak možno je donesem aspoň nejaké. Hard Iron Demon Soul a Hard Demon Soul. No. Ty vole, tak... Ale jedna vec, ktorá ma na tejto hre docela ako jeduje. Tá si mohli dať preč, je tá váha, že jo. Že tu actually veci majú váhu. To je... To tu naozaj asi nemuselo byť, no. Okay, všetky tieto upgradeovacie veci dám von. Že tie vážia shitonu. Tak, všetky tieto veci dám preč, kušu prakticky nepoužívam, šípy tiež niečo vážia, jo, aj šípy niečo vážia, shit. To tu naozaj nemuselo byť, čo robí tento prsteň? Resistance to bleeding, resistance against poison. Okay, tie môžu ísť tiež preč. Dobre. Dobre. Tak cica, bohužel, jako možno mám na jeden level. Namiesto toho, aby som mal na 5 levelov, tak mám na jeden level. Ja som strašný debílek, hej. Aspoň budeme mať hodne veľa staminy. No dobre, čo tu máme ale ďalej? A mňa vás zaujímalo, čo je tento borec. Otázka je, či sa tu dá jako nejak zistiť, jaká to obťažnosť teoreticky je. Niečo, poďme sa tam pozrieť. Depraved Chasm. Zabil som ďalšieho bossa, takže sa... Z ktorého mám hovno. Takže sa tam poďme pozrieť. OK, kde to som? Depraved Chasm. Hned tu máme nejakú cestu smerom hore. Ale to bude možno aktuálne hlavná cesta, alebo ne? Takže tak sa budem musieť ešte vrátiť do tej lokácie predtým, asi za kamerou. Aby som zistil, jak sa dostáva na tie jednotlivé miesta. Mne to proste nedá. Ja tieto idú o niečo jednoduchšie, pretože musím na nich používať neustále piercing. Pozerá, že tu sa to vo veľkom prepadá. Try rolling. A... Prečo tu všetci dávajú také stupidné ty vole rady v tejto hre? Come on.
Dobré, z týchto je 19 duší len. Takže povedal by som, že tie, že to je ako jedna z tých základných oblastí. Povedal by som, že všetky tie jednotlivé ako portály môžem vyskúšať a prejsť tie základné oblasti, že? Wow, to tu vyzerá jak tá rybárska osada v Bloodborne. Ale hello! Typek je totálne prebodaný nejakými vecami. Ale hrozne mi to pripomína fucking Blighttown, že? To je kombinácia Blighttownu a rybárskej osady. Kombinácia dvoch najväčších hnusov. Haha! Ktoré From Software vymyslel, toto tu jo. Vidím, že tu máme vo veľkom páničkou. Tak sekundičku, hneď som pri vás vysráči. Dole asi padnúť nechcem, čo? No a tento útok hrozně misuje. Tento útok hrozně misuje. Mám si velký leaf, fuck it. Wow, ok, dobré. Shit je prostě v této hře úplně excelentní, musím povedat. Dobre, ten je down. Nepríjemné. Som nečakal taký čár. Hlavne tie zasrané korene za mnou. Totálne sa, že prd vidím, že jo. Jak mi v kuse išli do kamery. Hrozná lokácia. Ty vole, hrozne hrozná lokácia. Tam hore niečo, ale je, hej. Tam hore som niečo nechal a podo mnou sú vesy. Ježiš Kristus, tu to toľkokrát chcípnem, dámy a páni. Ja už to vidím, že tu miliónkrát chcípnem. Okej, kade sa skáče sem dole? Ale evidentne tu. To váže? Ty vole, som ho s tou druhou ránou netrafil a proste týpek mi ubral. Aaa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 
Tak se dostaneme na tu druhou stranu zase. Zase prostě ty vole další loot, který má extrémně sere, protože nevím, jak se k němu dostat. Oh boy. Wait a second. Nekecaj. Došel jsem na to, hell yes. Talisman of God. Talisman Boha. No, hlavně padnu dole. Ještě tam jsou predmety potom za mnou, ale... Zatiaľ nevím, jak ním jíst, takže zatiaľ to budem chillovať. Potom se tam vrátím, keď tak hore. Len to tu chcem trošička vyčistiť a pozrieť sa, jak to bude vyzerať odtiaľto. No poď, kamarádko. Takže takáto pasca, jo, na mňa tu. Takto ste to tu na mňa vymysleli, vy hajzlíci. Mi s tou ohnivou kofí aj tak uberu. Oni mi s tým ohnivým kopím vždycky uberu. Najhoršie je, že neviem, ktorí sa postavili a ktorí nie. Wow, dvoukorytý útok. Dokonca sa s ním ani neodrazí od mojho štítu. Čisté hajzlovstvo zase. O môj bože. Koľko vás tu je, vy zmradí. Dobre, jeden down. Ešte tam má kolegu. Ne! No jeden bodanec navyše, ktorý tam nemal byť, pravda, že? Jak inak? To sa vždycky stáva v tom, ne? A že tam proste dám o jeden proste.
Mne sa páči, jak v tejto hre vás doslova nezabújajú bossy a nepriatelia, ale doslova vás zabíja úplne veškeré všetko ostatné. Len nie nepriatelia a bosáci. Jo? Doslova 90% smrti mám na gravitáciu a všelijaké pochcané instakily, hej. To je pomerne... Well, zaujímavé. Okay, aspoň sa vrátim k niektorým predmetom, ktoré som nezobral. Mám taký pocit, že v tejto duchovnej forme budem ešte hodne veľa. Wait a second. Jak sa mám dostať ale späť? Keďže by tady to? Jo, tak tady to je, jo. Okej. Okay. Zaujímavé, ale dúfam, že sa dostane k mojim dušičkám, no. Teraz už keď viem, jak títo nepriatelia fungujú, tak by to malo byť jednoduchšie. Páči, aké majú milión typov útokov, hajzlíci. Ja sa bojím vždy tú poslednú ránu dať, pretože čo keď zase spadnem niekam, že? Tam ich je príliš veľa na kope. Nemoc veľký fanúšik toho. Ono sa dá ísť dokonca sem, jo. Viete, teraz keď som zaútočil, tak je po mne. Ja sa proste bojím zaútočiť, pretože viem, že padnem dole, hej. A instantne umrem. Čo to tu do prdele je? Á, to je skok dole, jasné. Takže som ich obišiel, tak nejak. Crescent Moon Grass, dobré. Ježišmaria, skoro som sa zase zjebal. Renown Hero. Kde som to zase dropol? Ďalší freeload. Crescent Moon Grass znova. Problém je, že to je tá... Vole, tu je hodne veľa lootu bokom, touto cestou. Ring of Magical Dullness. To neviem, čo je, ale... vôbec som není veľký fanúšik tohoto tu. Čo keby som sem dal nejaký iný predmet, trebárs... Niečo hádzacie? Nemám? Nemám. Shit. Radi, tak použijem toto tu. A sa to celé prepadlo. Moje duše, hell yes. Krásne som ich rozsekal, skvelé. Ale do poškodenia teda tu dávajú solidné, musím povedať. Okej. Okay. Tak, znova dole. Vidím, že už ma tam čakajú sráči. Som mal šťastie, že som tomu jednému dal backstab, hej. Inak by ma tu pravdepodobne títo štyria totálne rozsekali. OK, čo je toto tu? Tam sa dá skočiť dole. To si není istý, či je to úplne najlepší nápad na svete? Skorej nie, ale takto mi za chvíľu mi dochádzajú liečiace veci, jo. A ešte mám ako tie najsilnejšie. Ja som ešte ani nezačal používať. Ale koľko ich mám? Ne. 6, 9 a 2. Ešte máme ako tie silnejšie, ale... kamaráde, nečakal som, že mi začnú dochádzať liečiace veci zrovna. To som naozaj neočakával, no. Tyvole, tých 9... Kámo, tých 9000 duší, čo som tam stratil, tým ma bude srať ešte nenormálne dlho. Dajú sa identifikovať takí tí, ktorí sa postavajú? Noble Lotus.
Já to je fakt zasraný, ty vole, Blighttown. O můj bože, ty kamerové uhly. OK, debilku. Je mrtvý, super. Já jsem si to do prdele myslel, že tu budu někde v tráve. Normálně jsem to čakal, nebudem klamat. Feinstone Shard, kamaráde, čo kebyste dropovali radšej healing, to by bylo super. Co to je? Čo to bylo? Hej, tam na tu druhou stranu, naozaj se tam dá len skočit, protože... Okidoki. Tam podle mě se bude muset skočit, ale... Wow! To čo je? Ježišmarja, viděli jste to velké červené, čo tam bylo? Krása, ten padol. Nevím, čo to do prdele bolo a nevím, či to chcem vedieť úprimne. Stone of Ephemeral Eyes. Prečo som není prekvapený, že je to takýto retard? Že tu instantne na mňa skočil? Vôbec ma to neprekvapuje. Jako inú cestu? Hrozně veľa predmetov, ktorým zase nevím, jak se dostať. Já jsem to do prdele vedel. Poison, Contracts Poison, boom. Je to do seba. Máme si poslední healing. Takže jich musím najprv vyfúknout, jo? Takže to, když to plný jedu a když vyfúknem, tak je to už A-OK. Morrowstone Shard. Lepke by som vedel, na čo tie veci vôbec sú. No ale sem keď skočím dole, tak už sa asi späť nedostanem, alebo dostanem? Jo, dostanem, pohoda. No. Dobre, čo ale spravíme s tamtým lootom? Naozaj tam mám jako skočiť? No, jako inú možnosť nevidím a podobnou sú ešte veci. Jo, tam je ta kláda, která se dá skopnout. Otázka je, jak ju ale člověk skopne, jak se tam hlavně dostane, že jo? Kdyby tady to někde byla cesta? Ukáž. Ne, ani hovno, ale... Táto lávka, kámo. El, jolo, swagger. What? The fuck? What's that? Jako... Skočil jsem, nic se mi nestalo a potom jsem umrel. Protože vyzerá to tak, že to přesně tak je. Jesus Christ, táto hra, hej. Jako, já mám taký pocit, že táto hra je hrozně jednoduchá, keď už člověk potom ví, jakože čo má robiť. Ale... Jako dokedy takto experimentuje, tak prostě chcípa na pády a na podobné šajty. Protože prostě nemá jinou možnost, že jo? Jo, jako jak jinak otestuje, jak se tam dostat? Skočí tam? A to jsem si celkom myslel, že to jsem si úplně nepotvrdil, či se tam jako reálně skočí dál, nebo ne. Jsem si to reálně vůbec nepotvrdil, že jo? Protože možná, že jsem mal dropnout do té trávy, čo já vím. Jakože já to můžem zkusit skočit do té trávy, že jo? Teda keď som tu. OK, takže odteraz si píšem, tráva zpomaluje, to, tráva zjemňuje můj dopad. Čiže je zase věc, kterou jsem například vůbec nevěděl, že jo. Takže nakonec jsem se mal skočit, ale prostě jsem skočil zle.
Jo, a toto je cesta ďalej, jasné, to na čo som sa pozeral. Dobré, zatiaľ to teda ide. Takže to nakoniec bola cesta, správda. Well, yes, but actually yes. A do prdele. Ten týpek zdrhol, že? Jasné, že zdrhol. Sráč. Jsem ani nevěděl, že tu je, no tak doufám, že... Blessed Maze. Okej, okay, našli jsme nějakou požehnanou mejsku. To je hodně pěkné. Storied Warrior. Počkej, toto je teda... Já to je obyčajný sud. Vyzeralo to tak trošku jak nějaká česta. Čo to do prdele? Tyvo, oni se tu ještě stavili stále další, no tva poser, hej. Hotovo, už se chcíplí. Alebo se tu bude ještě stále ještě nějaký. Dobre, toto konečně skopneme. Tak. Cesta ďalej otvorená. Čo je to? Prdele mini krysy. Som plagued. Som plagued. OK. Minikrysy jsou problém, evidentně. Kurva velký problém, jak se tak na to pozerám. Ještě, že jsem mal tě bomby, protože bez nich by to bylo velmi zlé. Hlavně, keď každá ta krysa teda jako dává nákazu. Ještě, že jsem proti tomu mal nějaký predmet. Protože ono jako jsem proti tomu nemusel mať fakt nič. Oh, bože, pozrite sa, aký veľký bastard tam je vzadu. Hello, bábča? Buy something, jo? Oh. Late Moon Grass. Ona predala Late Moon Grass, jo? Black Pine Resin. No, lenže problém je, že... Čože, čo to kurva meleš, bábča? Sorry, ale nemám toľko do prdele duši, aby som od teba nakupoval vo veľkom. Jo, a toto je cesta späť, jasné, jasné, jasné. There is 9000 enemies ahead. Zase 9000 nepriateľov predo mnou. No, do prdele. Wow! Čo to ako bolo? To mi malo padnúť na hlavu. Oh shit. Oh shit, ten big boy tam. Ty vole, v také malé miestnosti sa... V také malé miestnosti sa mám proti nemu jako mlátiť? Halo? Že je docela neobratný. Ještě, že je docela neobratný, kamaráde. Holy moly. Keby ma trafil, nevím, či by som to zvládol. To by asi hodně, hodně bolelo. No, no, ten tu pár blbečkou zabil. To rozhodně, o tom žádná. A do prdele. Že já se vůbec nešidujem, že jsou tu tyto parchanti. Reden je dole. Vyzerá, že nemám vůbec dosah. A je útok. Tak, teda jsem na rade já, super. Paráda. Už by to chcelo naozaj nějaký bonfire. Mám taký pocit, že táto lokácia je ešte horšia, ešte bane, musím povedať. To píči. Kamaráde, jo, hlavne ako problém je, že toto je úplne uzučké. Kamera vám to vôbec ako... Kamera je tu úplne k hovnu. Nevidíte absolútne nič. Plus navyše Blighttown, jeden zlý krok a idete k zemi, že jo?
Otázka je, jak se cestou to dostaneme. Otázka je, jak se dostaneme cestou to. Já nemám, myslím, žádné házací věci teraz. Transport back to Nexus. Ok, to je celkom fajn. To mi moc nepomohlo, že já týchto blbečkov tu musím nějak zlikvidovat. Keby som mal tak... Strelecké možnosti nějaké. Ok, poisoned, pravda, že? No tak to rozseknem toho posledného ještě, když mám poison. Dnes si dám ten... Contract poison. Ok, dobré. Si dám to. Už rozseknem aj toho posledného. Keď už ma ojedovali, že jo. A ještě z toho blbečka padlo. Marrowstone Shard. Ale do prdele, koľko vás tu ještě je, vy parchanti. A tam je big boy. Hrozně rýchlo útočia občas. A kurde, big boy. Ok, pojď sem, big boy, toto je dobrá místnost pro náš fight. Wow, ok. Ten mi ubere všetku staminu zo štítu. Oh, to docela bolí. Nesmíme si nechat dať ránu. On je, chvála bohu, úplně jako vypatlaný a vůbec má netriaf o polovici času, keď okolo něho chodím, ale... Tak ukáž, čo máme tu dole. Ježíš Maria, ty kamerové uhly v tejto zasranej lokácii. To je úplně zlo, hej. Počkej, nehovorte mi, že tu bude boss fight alebo něco. The teamwork is best option. Čože? Týmová práca? Jesus. Full moon grass. Wastely recover HP. A táto grasa, takže... Well, well, well. Jestli je to boss fight, tak použijem toto. Body restore. Jo, je to boss fight, 100%. Čo to do prdele je? O můj bože! Leechmonger. Jo, on je až tam dole. Vyzerá tak, že se najprv k němu musím dostat, jo. Wow, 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 čo tam robí, hej? Hej, nejsem tu začal... Žádný jiný nepriateľ, já. Schovám sem, ty vole, on po mně hádže líčou. Dobre, zkušel jsem se bránit. To píči. Pekne mažeru, pekne mažeru. Dobre, mažeru. Ještě jsou na mě ty líči, jo, ještě jsou na mě. Jo, no mi tu ta, ty vole, ta voda mi snad uberá, alebo čo? Čo to do prdele bolo? Potřebujeme oheň. Oheň na jeho podľa mňa bude extrémne fungovať. Ok, neviem, čo sa vôbec deje reálne. Dáme si heal. Ok.
Reálne vôbec nevidím, čo sa deje, keď mám pravdu povedať. Vôbec nevidím, čo robí ani. Odkiaľ útoky prichádzajú. Pekné, pekné. Dáme si healing. Takže to čisto naberá život, jo. Kamaráde, vôbec netuším, kedy toto jako robí. OK, výpek vôbec nebol ťažký, ale problém je, že ja som reálne vôbec nepochutil jeho útoky, okrem faktu, že okolo seba raz za čas začal proste zametať, že jo. To bolo tak nejak celé, čo som z neho pochopil. Veľmi zaujímavý shit. To sa nedá rozbiť. Veľmi zaujímavý boss. Proste s dostatkom healu k nemu prídeš a rozsekáš ho. A tak jednoduché. Well, dámy a páni. Tuto budem končiť epizódku. Díky moc za sledovanie. Ja sa asi vrátim do tej jednej oblasti, do toho jedného Archstoneu, pretože myslím, že sú tam ešte veci, ktoré som tam neobjavil. Skúsim ich objaviť. No a hej, díky moc za sledovanie. Ja idem teda do Nexusu a my sa uvidíme v ďalšej epizóde. Tentokrát už sa budem po každom bossovi instante vrácať do Nexusu, pretože do prdele nech plánujem prísť o všetky tie veci. OK, power, boom boom. Confirm. Skvelé. Majte sa krásne, dámy a páni, a príjemný zvyšok naželám. Čau čau.